Sila tohoto projektu spočíva v tom, že tomu mnoho ľudí skutočne verí. A mnoho ľudí je presvedčených o tom, že je to veľmi kvalitné. A ja najviac. Takže asi tak, s tým idem na Eurovíziu. Je to nový projekt. Je to úplne nový projekt, ktorý som vytvoril. Je to úplne niečo iné, ako bol predchádzajúci projekt Miro Šmajda. Samozrejme, moje rodné meno bude vždy Miro Šmajda, ale muzikant Mark Jason May robí muziku. A to som teda ja. Aké sú tvoje očakávania od Eurovízie? Moje očakávania? Kopec nových skúseností, kopec nových zážitkov a kopec nových možností. Myslíš si, že táto pieseň by sa mohla stať víťazom Eurovízie? Nie je to to, s čím idem prioritne do tejto súťaže. Prioritne idem s tým, aby som zabavil čo najviac ľudí, aby som rozžiaril v celej Európe alebo na svete mnoho očí, aby si ľudia povedali, sakra, toto sa mi páči, toto je muzika, ktorú chcem sledovať, ktorú si chcem sťahovať, chcem počuť nové veci od tohoto interpreta. Skutočne informovať ľudí o tom, čo robím, s kým robím, prečo to robím, pretože to robím pre radosť seba a ostatných ľudí. Ale možno je všetko. Zdravím všetkých fanúšikov, moje meno je Mark Jason May. Dúfam, že sa vám tento projekt bude páčiť. Teším sa na Eurovíziu, držte palce a samozrejme viac informácií nájdete na www.markjasonmay.com.